navštevujem cirkevnú základnú školu. Táto kniha sa volá Harry Potter a Kameň mudrcov, napísala ju spisovateľka J.K. Rowlingová a je o tom, že Harry Potter nikdy nepočul o Rockforte, ako do domu na privátnej ceste číslo 4 začala prichádzať záhadná pošta. Listy napísané zeleným atramentom na pergamentovom papieri s purpurovou pečaťou jeho strýko a teta rýchlo zničia. Na Harryho 11. narodeniny k ním vtrhne obor Rubeus Hagrid, ktorý na Rockforte pracuje ako hájnik a pre Harryho doniesol veľkú novinu. Harry Potter, ty si prihlásený na Rockfordskú strednú školu čarodejnícku. A touto prvou časťou sa začína veľké dobrodružstvo. Odporúčam túto knihu tých, čo majú radi mágiu, kde sa čaruje a dobro versus zlo.